Chowaj do reti. Kokos, kde je? Počkaj, toho chuja musím ísť pozdraviť. Chuj, otváraj dvere. No čo to tam zvoní, more? Čo si nedočkavý, alebo čo? Chuj, otváraj dvere, nie som nedočkavý do reti. Vaj to mi pribrzajú. Ty kokos. No, moje písky. Chuj, no, chceš si vadnúť, ty kokot. To je mierka, no to ja musím miebať. Otvár! Kokos, nechaj. Jaké ty kokos? Olek. Chumej! Kuky, čo robíš? Dobrá, ty si tu robíš nejakú diaľnicu? Kuky, kokočiar. Čo je toto? To je z tvojho vysávača! Počkaj, mám nápad. Pekne tak pôjde na oleju, ja mám špeciálny na to olej. To ešte bol moje prabrabička, ty koko. Ty koko, čo je tomu? Čo je toto? Počkať, je tam vôbec niečo do ryti? Dobre. Boha, som si nejak obrizgal podlahu. Ja, moja podlaha, to čo robí? Myslíš niečo? Dobrý tu olej. Nie. Ty si smačíš ten vysávač do boha. Ty si už smačil vysávač. Počkaj, mám nápad. Dobre, Handro, a jak za starých časov ešte povedať naše prababa petičky tu mali takto. Dobre. Koko, to je sajrajc, ty koko. Jebe, 50 rokov už neumýva podlahu do boha. No tak vieš, to stačí sa povysávať. Umývať mi na čo? Koko, čo ti drbe? Jaké krásna podlaha, ty koko. Ty fakt si 50 rokov neumýval do boha, jaké pekné podlahy. Škoda ich také mať zasrané. Taká podlaha. To je iba tým, že stále vysávaš do boha, Ježišmaria. Počkaj, mám nápad, idem po niečo. Jej chuju, mám tu teba... No čo to robíš tu? To si zahral vysávač, ty kokos. No choď. Ty kokos! Moja skríň. No čo si mi zrobil s ňou? Dobre, tak už viem, že toto nemám robiť. Počkaj, toto mám pošetnúť. Nie, mám potiahnuť. Dobre, ťahám a mám ísť dobre. Dobre, no, ide. Fajne. Si vyskúšaj ty. No idem ja vyskúšať, no daj to bez profíkovi. No, ide. Čo robíš? Ty kokos. Musíme odpratať ten nábytok, her. Kokos. Jaká čiara. Tam tak to sme si pomastili. Ideme. No. Počkaj, ja idem teda. Si už na pauza. Počkaj, je horúce, ja si na to sadnem, počkaj, tak budem teraz jačiť, ty kokos. Ja si myslím ako na to. Čo to za môže? Ja hovorím, tu ďalší, týmto vysávačom. Jaj, ty kokos, poď ideš. Poď. Jaj, no hýbaj, ideš. Ide na to trošku. Jaj, ty kokos. Moja zasúka. Moja zasúka, čo sa tu stalo? Človeče, to sme dojebali, odpalili sme ti zasúku. Počkej, tú lampu, keď odputujeme, môžeme tam skúsiť to. Počkej, tu tak dole. To tak robíme nejak na autotrame, budeme si to vyšiť. No. Tak pozrite, sa vedím to boha, to ti robí práve. No, to. Odraz to, vypravíme sa doň, naštartuj to. Ideme.
ale to... Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Going new, and the circles of mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Moja podlaha. Ty kokos, tvoja podlaha, to sme ti dotrhali podlahu. Moja podlaha. Nie kapás, to čo si zrobil? Ja neviem, ale aspoň vieme, kade sme šli. Sme stále šli po inom mieste. Kokos, to sme dotrpali, no teraz čo? Nápad, počkaj, nevieme, jak to ten... Tu máš tetec, ale ty budeš DiCaprio a ja budem nejaký Leonardo da Vinci, to vždycky. Tak, No, namalujeme. ty to budeš kresliť a ty budeš malovať. Tak. To vymalujem fajne. Uhni. Idem. Tak. Co sme si vymalovali, ty kokos. To je prestivné toto takto malovať. No, malujeme celú podlahu, no. No, toto nikto nespadá, no, toto ešte vymalujeme. Tak, a jak nová, ty kokos. Feel